tento rok jednak sa nám rozšíri tá trasa, čiže ľudia budú musieť viac chodiť, tak na to sa teším, lebo tým pádom vznikli úplne nové miesta, ktoré už nie sú okúkané. Potom bude veľmi veľa zahraničných umelcov v rámci Bielej noci. Minulý rok boli traja, teraz ich bude viac ako polovica. Takisto bude aj viac stanovišť, je ich 38. Možno, že práve preto, lebo nie je neuveriteľne veľa ľudí v meste, tak sa trošku rozprchnú a nebudú musieť byť také rady, ako to bolo pred rokom. Zamerali sme sa aj na deti, čiže vlastne 5 bodov z tých 38 budú venované práve deťom a deti si tam budú môcť vyskúšať nejaké kreatívne ateliéry, dozvedieť sa niečo viac, budú tam špeciálni animátori, ktorí s nimi budú pracovať. Taktiež sa nám podarilo celkom pekná spolupráca s mestom Miškolc, čiže do Košica sa prihrnú aj maďarskí turisti, budú špeciálne autobusy z Maďarska. A takou veľmi dôležitou novinkou je pre mňa to, že vznikne dielo, ktoré nám ostane natrvalo v Košiciach, čiže Biela noc zanechá svoju prvú trvalú trasu, trasu teda nejaký odkaz.